No dámy a páni, máme tu nejak druhý týždeň používania týchto krásnych slúchadiel a máme tu nejak nejaké srandy. S tým ako Samsung vyhadzoval von ich nový krásny, fakt že skvelý, neskutočný smartfón Samsung S10 a S10 Plus a S10e, ktorým sa celkom darí navzdory nejakým menším problémom, ako bolo i pripojenia s Bluetoothom alebo Wi-Fi a tieto veci, ktoré sa day one patchom proste fixli. A nám k tomu ešte vydali ďalšie dva produkty a to sú tieto slúchadlá a Samsung Galaxy Fold. Čo sa týka Galaxy Foldu, všetci sme videli všetky tieto rôzne problémy, čo s ním sú, hej. Ten vyklapací displej proste má nejaké stále problémy. Jednak prichádzate o odolnosť voči prachu, vode a týmto srandám, keď máte ten telefón vyklapací, pričom keď dávate za telefón 2 litre, tak si čakali, že by vám urobil aj poriadny blowjobik, že áno. Jednoducho pod ten displej sa dostáva bordel, alebo sa trošku zanedbala tá ochrana s tou fóliou, ktorá proste vyzerá iritujúco na pohľad a ľudia si ju strhávajú dole a poškodzuje to displej. Jednoducho ten produkt není dotiahnutý k dokonalosti, ale tým sa dalo rátať, okej? S tým sa dalo počítať, pretože je to niečo úplne nové a budú tam proste chyby. Aj s prvými dotykovými telefónmi boli chyby, proste to je... S tým proste sa trebalo nejako vyrovnať. Ja viem, že sa s tým ťažko vyrovnáva, keď za to vygrcáte 2000 dolárov, ale chápeš. No ale každopádne k tomu Samsung Galaxy Fold dostanete tieto slúchadlá, čo asi so Samsungovými vecami fungujú dobre. Ale máme tu nejak pár vecí, ktoré by som možno chcel vyriešiť. V prvom rade, zvukovo, sú skvelé tieto slúchadlá. OK. Izoláciou v ušiach vďaka tým gumičkám navyše výborná vec. Používanie asistenta pridržaním jedného ucha, zapínanie ambient zvuku okolo seba držaním druhého ucha. To sú tak pekné funkcie a zvykol som si na ne hneď v prvý deň proste. Kejska vôbec mi nevadí vo vačku, aj zabudám, že ju mám občas, tam je strašne lahučka. Je čierna, takže na ne až tak nejsú vidno škrabance alebo nejaké také srandy ako pri AirPodoch bielých, je dosť často vidno aj malinká špinka. Nevypadávajú mi z uši, proste čo sa týka takého bežného používania, sú tieto slúchadka za tú cenu naozaj super. Problém nastáva pri párovaní s ne Samsungovými vecami. Keď sa bavíme o notebookoch alebo počítačoch, tá je fajn, pretože ten počítač stojí na mieste, alebo ten notebook je proste na mieste, neriešite s ním nič, alebo keď proste máte notebook a máte ho na nohách a občas sa pohnete, nič sa nedieje. Ak náhodou máte nesamsungový telefón, teda Android nesamsungový telefón, neviem ako je to na iOS, tak vznikajú problémy. Zistili to používatelia Huawei, zistili to používatelia Xiaomi, zistil som to aj ja s používaním Pixelu a zistili to aj dokonca ľudia, čo používajú Samsung S8 a nižšie. Tieto slúchadka majú trošku problém s kodekom, ktoré používajú možno staršie alebo niekedy neupdatenuté smartfóny. Aby som to zhrnul, keď máte v ušiach slúchadka tieto, sedíte alebo ste proste v pohode, nehybete sa nejak extra, tak ten zvuk je krásny, čistý, fajnový. Akonáhle sa začnete hýbať, chodiť, behať niečo, tak vám začne prerúšať zvuk v ušiach. Čo môže byť dosť otravné. OK? Lenže ja by som nebol technický guru, keby vám tu tak nevyriešim vaše trable, že áno? OK? Čiže ak si kupujete tieto slúchadlá, čo ja akože celkom odporúčam, tak budete musieť momentálne, kým to neopravia nejakým software updateom, pretože tieto slúchadlá sa dajú samostatne softverovo updateovať, hej, majú svoju aplikáciu a o tu sa treba starať, bohužiaľ. Tak musíte urobiť následovne, ak máte tento problém. Dávať pozor na update týchto slúchadok, proste ich updateovať nejako sa dá. Updateovať váš operačný systém na vašom Androide. Ak máte možnosť, a teda určite máte možnosť, ak máte Android, ísť do developer settingov a zmeniť si kodek Bluetoothu na AAC. Podotýkam, robte to iba, ak máte rovnaký problém ako ja, čo predpokladám, že niektorí z vás môžu mať. Ten kodek sa robí tak, že dojdete do developer settings, tam ťuknete na informácie vášho telefónu 7 krát, otvoria sa vám development settings a môžete tam preházať hocičo. Dojdete k Bluetoothu, dáte kodek AAC, to by vám malo pomôcť. Ďalšia vec, čo vám pomôže, je reset vašich network saveov, teda nejaké tie connection savings, čo tam máte a nepoužívate, tam je proste jednoduchý reset button a aj to pomáha. Ale čo je úplne najviac stupidné, čo mi nepomohlo najviac a čo je najviac podľa mňa nelogické a mohli by to fixnúť, pretože môj napríklad smartfón nie je až taký starý, ani S8 Samsung nie je až taká stará, aby s týmto nemohla preboha fungovať, OK? Proste prečo? Prečo Samsung rašuje veci, keď nie sú dotiahnuté, chápeš? A má s tým problém kopec ľudí, ja neviem prečo sa o tom nehovorí. Všetci tí tech guru a títo ľudia, jasné, že to neriešia, lebo majú najnovšie smartfóny, chápeš? Ale ja používam Google Pixel, čo není vôbec starý telefón, Google Pixel 3 a mám tento problém. Teda už nemám, ale mal som. A poviem vám, jak som ho fixol ja. Veľmi mi pomohol ten AAC kodek, ale čo mne pomohlo? Ja začínam tým, že si dávam práve slúchadko. Do toho si dávam do uši vždycky ľavé slúchadlo, logicky. A mám taký pocit, alebo teda moja teória je,
neviem, či to tak je real, ale prvé slúchadlo, ktoré si dáte, je váš Bluetooth receiver do telefónu. Čo znamená, že keďže ja som si dal pravé slúchadko ako prvé, tak pravé slúchadko je môj Bluetooth receiver. Z telefónu sem. OK? A z tohto slúchadka potom sem. Chápeme sa. Čiže ja keď si dám toto pripojenie, hej, medzi mojim slúchadkom a telefónom do ľavého vačku, tak je tam väčšia vzdialenosť a keď začnem chodiť, tak to môže mať. Čiže som si dal tento telefón do pravého vačku a ten problém úplne zmizol. Tadá! Čiže majitelia starších telefónov, alebo teda bez možnosti zmenenia kodeku nejako, noste váš telefón v pravom vačku. To fixne váš problém. Samsung, ja viem, že asi chcem veľa, ale tieto sluchátka stoja do boha 155 eur, tak tam dajte nejaký update, nech fungujú normálne, okej? Okay? Ako nehnevajte sa na mňa, ale to ma trošku vytočilo, hej? Malinko. Ja tie sluchátka budem stále poušať, pretože majú podľa mňa oveľa viacej punchy zvuk ako AirPody, okej? Okay? Za mňa. Dobre, aspoň pri používaní Android telefónu. A lepšie mi sedia do ucha. Len ich prosím vás nejako fixnite, dobre? Ja som za ne dal tie peniaze. Chcel by som naspäť funkčný produkt. Dobre, majte sa, ďakujem.